pivnici Chateau Bella. Vedľa mňa sa nachádza enológ pán Petrek a využijeme túto jedinečnú príležitosť, že sme tu na to, aby sme sa opýtali, čo sa schováva za úspechom jeho Rieslingu, ktorý si už našiel miesto aj na svetovej scéne. Riesling rínsky z tejto južnoslovenskej oblasti je v takých troch bodoch. Prvý bod je pôda. Tie naše pôdy sú sprašové, s vysokým obsahom vápna, kde to pH tej pôdy sa pohybuje od 7,8 do 7,9, čo je pre vinohrady, pre pôdy, pre vinice veľmi veľa. A cez to všetko ešte majú plus k tomu dané vysoký obsah drasla, ktorý bol dodávaný v priebehu 40 rokov na úroveň 280 až 300 mg na kilogram pôdy. To je jeden bod. Druhý bod je klíma, expozícia tých vinohradov to sa nachádzajú zhruba vo výške 200 metrov nad morom, južný svah a je to nedaleko vzdialené rieky Dunaj, ktorá vytvára tiež taký určité klíma pri dobe zretia. To bol druhý bod. Tretí bod, ktorý podľa mňa tvorí 50% celkového úspechu, to je starostlivosť o vinohrad, to znamená vek, doba zberu a hlavne čo je zaťaženie úrody na hektárovú plochu, alebo dáme povedzme na jeden ker. Ten náš vinohrad Riesling rínsky je v spone 3x1 meter, na jednoduchej závese a je tam úroda do 60 metrákov po 1 hektár. Pri reze používame metódu inžiniera Korpáša, dlhý, krátky, dlhý, krátky, krátky. To znamená, že tam je zaťaženie na jeden ker, 25 očiek pri ploche, ako som hovoril, 3x1 meter. Doba zberu je v druhej polovici októbra a dá sa povedať v niektorých ročníkoch až v prvom týždni novembri. Technologické spracovanie je nič, žiadne svetoborné, je to stará klasika, ale jedno, čo vynechávame z toho technológie vinárstva je, my hrozná všetky biele odrody nemeleme, lisujeme celé. Na to, aby ste lisovali celé hrozno, potrebujeme jednu vec. Hrozno musí byť technologicky zralé. Vtedy tam je výlisnosť zhruba okolo 60%. Po vylisovaní ide to na odkalenie, po odkalení je tam daný 2x bentonit, po odkalení zákvas suchými aktívnymi kvasinkami. Kvasí to pri teplote 17 stupňov po dobu 2 až 2,5 mesiaca. Výsledný produkt je ten, ktorý flaškujeme v polovici augusta na budúci rok a výsledok je ten, že tie vína sú veľmi príjemné vôni. Pred sebou mám toto je ročník 2011. Malo to pri zbere 26 cukru. Je to víno jedenkrát stočené len, ktoré pôjde na ďalšie. Filtrácia týchto vín je raz nahrubo a jedenkrát ostré pred flaškovaním. Po flaškovaní pol roka jednej vo flaške a za pol roka sa to predávame to dlhšiu dobu, nie naraz. Tie naše vína majú v sebe takú aromatiku, ako Vladomrova povedal, že je tam medové tóny, sú tam medový plást, broskyňa, ale čo je tam hlavne veľa, to je lipového kvetu. Všetky tie naše vína Rieslingy rínske, ktoré sú to vína, ktoré sú buď suché, veľmi príjemné kyseliny, také sa pohybujú okolo 6,5 až 7, ale vína, ktoré sú, robíme také viacej menej príležitostné vína s vysokým obsahom zbytkového cukru, 30, 60 až dokonca 110 gramov zbytkového cukru. Tie vína musia mať vysoký obsah kyselín. Tie kyseliny musia byť in nature. No a vtedy, keď sú tieto predpoklady splnené, tak to víno sú také úspechy. Ako je Rieslingy rínske, potrebujú trpezlivosť. Je to beh nie na maratón, ale trošku ešte ďalej. To je bolo z mojej strany všetko.
Už sa nenachádzame v pivnici, ale vo vinici. Je posledný januárový deň, ráno 6:30, vonku naozaj fest mrzne a za mňou, čo vidíte, tam sa deje zber ľadového hrozna. Ideme sa pozrieť bližšie, ako to tam vyzerá. Aj koniec ľadovej oberačky. Zamrznutý Cabernet je už obratý a ideme sa pozrieť teraz do pivnice, čo sa z neho podarí vylisovať.